Priatelia astrológie, vítam vás pri novom videu. Toto video je určené na rozbor novolunia vo Vodnárovi. 29. januára 2025 o 13:35 nastane novolunie na 9 stupňov Vodnára. Slniečko vo Vodnárovi sa spojí s lunou vo Vodnárovi a vzniká novolunie. Čo nám toto novolunie prinesie do našich životov? Ja mám pre vás úplne úžasné správy, pretože toto novolunie je pod takou skvelou aspektáciou, ako už dávno nie. Toto novolunie je taktiež veľmi špeciálne, pretože je to prvé novolunie roku 2025. Takže je to ako kompletne nový začiatok proste nového cyklu. No a v podstate, čo je esenciou Vodnára? Esenciou Vodnára je originalita. Esenciou Vodnára je autentickosť. Esenciou Vodnára je sloboda. Kolektív. Spájanie sa s druhými ľuďmi. Vytváranie priateľských vzťahov, nadväzovanie kontaktov. To je esencia Vodnára. No a teraz tento nov je veľmi dobre aspektovaný, pretože je taktiež v konjunkcii s Merkurom a s Plutom a v trigóne na Jupiter. Takže tomuto novu pomáha Pluto, Merkur a Jupiter. Teraz tá konjunkcia s Plutom, Pluto je o transformácii. Pluto je o tom, že prirodzeným spôsobom niečo odchádza z našich životov, väčšinou to, čo nám už neslúži, čo nám nejakým spôsobom brzdí, čo nás brzdí v duchovnom, duševnom rozvoji, v sebarozvoji. Takže v podstate toto novolunie vo Vodnárovi máme úžasnú príležitosť zbaviť sa všetkého, čo nám už neslúži. Môžu sa vyskytnúť ako také spomienky na minulosť, aj s tým Plutom. Prirodzeným spôsobom sa jednoducho oslobodzujeme, ten Vodnár je o slobode, sa oslobodzujeme od všetkého, čo nám už neslúži, ale trigón Jupiter pozitívnym spôsobom. Jupiter je o radosti. Jupiter je o expanzii, o optimizme, o ľahkosti, o nadhľade. A všade, kde je pripletený Jupiter, Jupiter všetko zväčšuje. Ale pozitívnym spôsobom. Takže v podstate tento Jupiter nám zväčší ten význam toho novolunia vo Vodnárovi. A do našich životov môžu prísť nečakané zmeny, nečakané prekvapenia. Takisto máme možnosť jednoducho nadviazať nejaké nové kontakty, nadviazať nejaké nové vzťahy, priateľské vzťahy, kontakty. Môžeme spoznať ľudí, ktorí nás nejakým spôsobom posunú v živote, ktorí nám pomôžu. Aj o tom je Vodnár. No a teraz, keď sa pozriem, že čo vlastne robí vládca Vodnára. Vládca Vodnára je Urán. Momentálne v čase toho novolunia 29. je retrográdny, ale hneď deň na to, keď to skočím, tak hneď deň na to 30. januára sa ten Urán stáva direktným. Takže v podstate ten direktný Urán znamená, že veci sa dávajú do pohybu. Že zmeny neprebiehajú len v našom vnútri, ale prebiehajú aj navonok. Ukazujú sa proste v realite tie zmeny. A jednoducho Vodnár je o zmene. Vodnár, novolunia vo Vodnárovi bývajú o zmenách, o
jednoducho o oslobodzovaní sa od všetkých starých vzorcov, od toho, čo nám už neslúži. Ale ako takým pozitívnym spôsobom, nadľahčeným spôsobom. Taktiež toto novolunie vo Vodnárovi, taktiež aj Merkurie vo Vodnárovi, nám môže priniesť nejaké úžasné myšlienky a nápady. Vodnár je o myšlienkach, o nápadoch, o originálnych nápadoch hlavne. Takže môže nás ako niečo úžasné napadnúť a Vodnár je aj teraz mi tak ako prišlo, že vodnár je o hľadaní nových spôsobov. Nejakým spôsobom si jednoducho možno za niečím ideš, chceš dosiahnuť cieľ, nevieš ako, momentálne ako bola tá stagnácia, proste január bol taký ako jednoducho všetko stagnovalo, nič sa nehýbalo, všetci ako keby spali po tých Vianocach. A teraz príde novolunie vo Vodnárovi. Veci sa dajú do pohybu. Začneme hľadať iné cesty. Vodnár je hlavne aj o ako pozretie sa na veci z opačnej perspektívy. Takže v podstate možno niečo, čo sa ti zdalo, ako že sa nehýbe a teraz ako nevieš, kam sa pohnúť doprava, doľava, si ako taká zaseknutá možno niekedy, ako fakt, že proste v stagnácii. Tak v podstate teraz príde novolunie vo Vodnárovi a ty zrazu uvidíš veci z opačnej perspektívy, z originálnej perspektívy, lebo Vodnár je hlavne o tej originalite. Veľa ľudí hovorí, že Vodnár je o individualite. Veľmi s týmto nesúhlasím. Vodnár je o veľmi veľa veciach, ale nie o individualite. Pretože čo je individualita? Individualita je to, že idem na svojej životnej ceste kráčam sám. Ja som to individuum. Ja kráčam sám. Vodnár, esenciou vodnára je, že vodnár nikdy nebude kráčať sám. Vodnár prirodzeným spôsobom vyhľadáva ľudí a chce dosahovať ciele a úspechy chce zdieľať jednoducho svoje úspechy, svoju životnú cestu. On nechce ísť sám. Takže vodnár nie je absolútne o individualite. Vodnár je o originalite a o autentickosti. Vodnár je hlavne o autentickosti. Prejaviť sa vo svojej autentickej podobe. Veľmi to vidíme aj na ľuďoch, ktorí sú narodení vo znamení vodnára, že ich nezaujíma, čo si kto druhý o nich myslí. Ak teda žijú tú vodnárskú podstatu, slnečnú podstatu, ak ju žijú skutočne pravým spôsobom, tak týchto ľudí nezaujíma, čo si o nich kto myslí. Oni sa jednoducho prejavujú vo svojej autentickosti, ale nie vo svojej individualite. Takže toto novolunie je hlavne o autentickosti, o originalite, o nových myšlienkach, nových nápadoch, o pozitívnych, veľkých pozitívnych zmenách v našom živote, o odputávaní sa od starých vzorcov, starých presvedčení, starých programov. A toto novolunie dáva jednoznačne veci do pohybu. Na ktoré znamenia bude mať novolunie vo Vodnárovi najväčší vplyv? Samozrejme to bude na vodnárov, takže vodnári naozaj budú pociťovať toto novolunie najsilnejšie. Ďalej bude mať vplyv na ostatné vzdušné znamenia, čo sú váhy a blíženci. Na váhy a blížencov bude mať toto novolunie vo Vodnárovi veľmi pozitívny vplyv, pretože im bude robiť krásny trigónik. Trošku taký napäťový vplyv bude mať na levov, škorpiónov a bíkov, pretože im bude robiť levom opozíciu a škorpiónom a bíkom kvadrátik. Toto je kvadrát, tá červená čiara.
Takže v podstate na ostatné fixné znamenia, čo sú vlastne lev, škorpión a bík. Môže prísť tá zmena ako keby možno pod tlakom nejakých udalostí, ktoré v podstate nebudú vedieť ovplyvniť. Takže v podstate tá zmena príde, ale môže byť spojená s určitým ako napätím, možno nervozitou a takým ako tak. Ale v podstate to novolunie je veľmi pozitívne aspektované, takže jednoducho nemali by to byť nejaké výbuchy emocionálne alebo takéto nejaké podobné záležitosti. No a v podstate tieto znamenia budú toto novolunie pociťovať úplne najsilnejšie. Takže to by bolo všetko na toto video. Všetkých vás srdečne chcem pozvať do kurzov astrológie. Prvý kurz astrológie začína 8.3.2025. Všetky potrebné informácie nájdete na mojich webových stránkach www.astromichaela.sk. Tam mi môžete posielať ako prihlášky do kurzu a ja sa v priebehu tých kurzov podelím s vami o moje tajné poznatky a vedomosti o astrológii, ktoré som zozbierala počas trojročného štúdia astrológie, počas načítania neskutočného množstva zahraničnej literatúry, pretože v tej zahraničnej literatúre je viac informácií, viac detailov, viac poznatkov a samozrejme aj tie skúsenosti, ktoré mám zozbierané z konzultácií s klientami. Domenou môjho kurzu je individuálny prístup. Prosím vás pekne. Nie je nič viac ako individuálny prístup, keď sa ten učiteľ alebo aj ten ako terapeut, takisto aj konzultácie mám vedené individuálnym prístupom. Nie je nič viac ako keď sa ten učiteľ venuje len vám a odpovedá vám na vaše otázky priamo v priebehu tej hodiny. Takže vám hocikedy, keď niečo počas toho online kurzu napadne, tak sa ma môžete opýtať. Kurz bude prebiehať počas videokonferencií na Google Meet a bude trvať 4 soboty. 8.3. je začiatok, to je prvá sobota, a potom ešte ďalšie 3 soboty v marci. Začiatok kurzu je o 18.00 a kurz nie je úplne časovo obmedzený. Čiže pokiaľ vy budete mať v priebehu tých jednotlivých stretnutí našich, budete mať otázky, tak budeme sa o tom rozprávať. Súčasťou kurzu sú rozbory jednotlivých účastníkov kurzu, ktoré slúžia ako príklady ostatným. Tieto rozbory horoskopov sú samozrejme dobrovoľné, nikoho nebudem nútiť, aby mi dal svoj horoskop. Keď nechcete dávať svoje horoskopy, kľudne môžeme si dať príklady aj na vašich priateľoch, na vašich kamarátoch, na vašich rodinných príslušníkoch. Takže súčasťou kurzu sú rozbory jednotlivých účastníkov, máte to v cene. A hlavne individuálny prístup. Nie je nič viac ako individuálny prístup, keď všetci budeme sedieť v uzavretej VIP skupine na Google Meet a budeme sa rozprávať všetci o astrológii. Nie je nad individuálny prístup. Takže kto by mal záujem, opakujem www.astromichaela.sk, máte tam presnejšie informácie, keby ste si chceli prečítať aj o cene a o termínoch a kedy presne čo a ako.
Po skončení každej hodiny každý účastník dostane video nahrávku toho kurzu a materiály na učenie. Aj v prípade neúčastí na kurze. Takže aj keď ty si tam není momentálne na tom kurze, neviem, niečo ti do toho príde, vypadne ti, ja ti aj tak pošlem tú videonahrávku a materiály. Takže v podstate na tom kurze ani nemusíte byť prítomní na tých online sedeniach. Samozrejme nie je to na škodu, pretože máte v cene ten rozbor toho vášho horoskopu. Takže, ale pre tých, ktorí ako sa nechcú ukazovať na kamere, alebo nechcú sa jednoducho nejakým spôsobom sa hanbia, alebo sa nejakým spôsobom nechcú stretávať, je to v poriadku. Vyhovieme každému podľa vašich individuálnych požiadavok. Tak ja sa s vami lúčim a uvidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Ahoj!